Ahojte motorkári, som nadšený, že vám dnes môžem predstaviť náš nezabudnutelný mesačný trip na Kaukaz, spojený s úžasnými dobrodružstvami a nezabudnutelnými zážitkami na našich motorkách BMW. Počas 3,5 týždňa sme prešli cez fascinujúce krajiny Turecko, Gruzínsko, Arménsko a dokonca sme sa trochu dostali aj do Iraku. S celkovou vzdialenosťou 9986 km sme objavovali nové miesta, stretávali nových ľudí a zažili dobrodružstvá, ktoré nám zostanú v pamäti na celý život. Pripojte sa k nám na tomto úžasnom dobrodružstve, kde sme zažívali emócie všetkými možnými spôsobmi a niekedy aj takto a dokonca aj takto. Poďme na to a nech sa začne táto epická jazda. Turecko som už párkrát na motorke navštívil a vždy sa mi tam veľmi páčilo. Prvýkrát som tento plán party predniesol na predvianočnom pivku a nápad sa veľmi páčil. Potom ale prišla korona a všetky expedičné plány šli bokom. Jazdili sme kde sa dalo, no Turecko muselo počkať. Až v roku 2023 sme sa nejak zmobilizovali a v počte 4 kusov vyrazili v auguste smer Turecko. Vyrážali sme v piatok po obede, po práci s nocovaním v Srbsku a smelý plán bol doraziť do Istanbulu v sobotu večer. A tuto všetko začalo. Po náročnom viac menej diaľničnom presune do Istanbulu sme sa dohodli, že si teda ten Istanbul trochu užijeme. Dáme deň voľna, veď máme kopu času a spravíme si prehliadku mesta. Prezreli sme si najznámejšie mešity a ochutnali rôzne špeciality. Skutočne veľký dojem na nás urobila modrá mešita, ktorá je jednou z najznámejších aj najnavštevovanejších pamiatok v Istanbule. Keďže sme si vybrali nesprávny deň, slávny veľký bazár bol zavretý, ale aj tak sme si bazárov a trhov užili dosť. Zaujímavou časťou dňa bol obed v reštaurácii, kde podávali tradičné jedlo, mäso v hlinenom hrnci robené v ohni, ktorého meno si už nepamätám, ale chutilo to skvele. Prvýkrát sme tu poriadne ochutnali aj vynikajúci turecký čaj a mnou obľúbený nápoj ajran, čo je v podstate jogurt s vodou a solou. Po raňajkách sme ešte trochu pobehali Istanbul a vyrazili smer Safranbolu. Názov tohto mesta je odvodený od šafranu, keďže mesto bolo strediskom obchodu s ním. Ubytovanie sme našli a bolo skvelé. Po doporučení sme našli dokonca aj jeden bar s pivom, kde sme zostali až do záverečnej. Raňajky v ruinách nič dobré neveštili, nakoniec boli jedni z najlepších. Podľa odporúčania domácich sme sa rozhodli trochu zmeniť plán a išli sme si pozrieť Satak Canyon. Trochu od cesty, ale stálo to za to. Potom sme už nabrali smer do starovekého mesta Chatuša. Toto mesto je zaradené v zozname svetového dedičstva UNESCO a určite ho odporúčam navštíviť. Chatuša bola hlavným mestom Chetickej ríše. Bola vybudovaná v polovici 3. tisícročia pred našim letopočtom. Čas nám pokročil, tak sme ostali ubytovaní v mestečku Bogaskale, kúsok od Chetuše. Majiteľ hotela nám rozprával, koľko tam mávali turistov a aké veľkolepé chetické oslavy sa konali a teraz nechodí skoro nikto a mesto stráca život. Večer pri pivku sme sa trochu venovali ďalšiemu plánovaniu, aby sme peknými cestami nabrali smer Karanlik Canyon. Keďže v Turecku navigácie moc nerozoznávajú asfalt, spevnené cesty alebo šotolinu a na mape to už vôbec nie je rozoznateľné, absolvovali sme prvých pár neplánovaných kilometrov šotolinou. Aj keď treba dodať, že väčšinou s pevným podkladom. Kúsok po výjazde na asfalt sme mali prvú policajnú kontrolu, ktorá nakoniec skončila len spoločnou fotkou. Cestou sme stretli aj prvú korytnačku. Skončili sme v mestečku Arabgir, kde nás riaditeľka hotela prehovorila na krásnu promofotku a pozitívne hodnotenie na Google. Keďže tu nebol dostupný už žiadny alkohol, využili sme pri motorke trochu vlastných zásob. Ráno sme vyrazili smer vytúžený Karanlik Canyon. Toto bolo jedno z našich hlavných bodov tripu, takže očakávania boli veľké. Treba povedať, že to bolo parádne. Užili sme si výjazdy, tunely, výhľady, proste paráda. Neskôr sme sa od domácich dozvedeli, že toto miesto ešte nedávno bývalo veľmi nebezpečné
lebo v tuneloch sa skrývali teroristi. Karanli kaňon. Doslova temný kaňon je hlboká strmá roklina kúsok od mesta Kemalie pri rieke Eufrat. Cesta je nebezpečná kvôli strmým zrázom, veľkej výške a jej šírke, keďže je obojsmerná. Samozrejme nečakajte žiadne zábradlie. Na 7 km dlhej ceste je 38 tunelov. Aktuálne nebolo možné prejsť celú trasu kvôli opravám, tak sme sa museli vrátiť a prejsť si to z opačnej strany ešte raz. Naším cieľom cesty pre dnešný deň bolo mesto Baiburt. Toto mesto je východzím miestom na cestu D915, keď ju chcete prejsť z juhu na sever smerom k moru. Cesta D915, pomenovaná aj Cesta smrti, je jednou z najnebezpečnejších ciest v Turecku. Spája mesto Baiburt s pobrežím a končí v meste Of, kúsok od Trabzonu. Celá cesta meria 179 km. Jej časťou je 22 km dlhý offroad úsek, vedený vo vysokohorskom teréne. V smere z Baiburt sme najprv prešli Soganli Pass vo výške 2330 metrov nad morom a potom nasleduje offroad vo výške približne 1600 metrov a postupný zostup. Počasie nám vyšlo vynikajúce a tak sme túto cestu mohli pokoriť. Počasie tu môže byť aj kvôli výške nevyspytateľné. Cesta je ale nebezpečná hlavne strmými zrázmi hneď pri ceste a vo vracákoch je to celkom zaujímavé. Hlavne keď vás hneď po raňajkách pri výjazde z mesta poštípe do krku včela. Človek je hneď dosť mimo komfortu. Nakoniec sme ale cestu zdolali a po pobreží mohli pokračovať smer Gruzínsko a naplánované Batumi. Stihli sme to už trochu za tmy, ale v týchto mestách smerom na východ to žije často až do rána, takže o nič sme neprišli. Na veľkom námestí bol aj skvelý hudobný festival a kopa stánkov s jedlom a drinkami. Tak sme si večer spríjemnili pár Long Islandami. Ráno v Batumi bolo trochu ťažšie, tak sme sa šli trochu prejsť a ovlažiť v mori, pretože nás čakal presun až do Tbilisi. Dorazili sme a večer v Tbilisi sme aj kvôli dažďu, ktorý sa spustil, zakončili pivkom a ráno sme si dali prehliadku mesta. Po obede sme vyrazili s cieľom dostať sa cez hranice do Arménska. Arménsko je skutočne horská krajina. Až 90% územia leží vo výške viac ako 1000 metrov nad morom a priemerná nadmorská výška je tu 1800 metrov nad morom. Takže celý čas v horách a kopcoch. Keďže nám počasie moc neprijalo a chlapci prvýkrát vytiahli nepremoky, čo sme na tejto ceste ani moc nepredpokladali, boli sme radi, že sme dorazili do mesta Dilian v arménskych horách kúsok od jazera Sevan. Mestečko Dilian je významným kúpeľným miestom a teda prekvapivo to tam celkom žilo aj večer. Skvelá večera, ráno povinné fotenie s domácou videachtivou tetou a jej neterou z Iránu, skvelé raňajky v meste a štart smer jazero Sevan. Jazero sme sa rozhodli obísť z východnej strany. Sevan je horské jazero, je najväčším jazerom na Kaukaze. Prichádzali ale iné starosti. Široko ďaleko pri jazere nebola civilizácia, nie je to ešte pumpa a malým GSám začínal dochádzať benzín. Našťastie kúsok za jazerom pred prvým mestom bola, aj keď maličká, vrátane malého pumpára, ale predsa len pumpa. Malé GS dotankovali a išlo sa ďalej. Na ďalšej pumpe, na ktorú nás priviedol policajný doprovod, sme dotankovali všetci aj s výhodným kurzom, keďže policajt, čo nás priviedol, kontroloval, aby nás neobtiahli. Po ceste na pumpu sme si všimli zaujímavý fast food, kde mali grillované kurence, tak sme sa tam vrátili a nelutovali. Výborné bolo všetko vrátane ceny. Mesto sa volalo Vardenis a bolo najvýchodnejším miestom našej cesty. Keďže naším dnešným cieľom bol Jerevan, a plán bol obísť Arménsko čo najjužnejšie, aby to bolo bezpečné a ešte stihnúť aj zastávku v dedine Ararat, trochu sme museli pridať. Cesty Arménskom boli relatívne kvalitné a v častiach mimo miest bola premávka nízka. Užili sme si nádherné scenérie a kopu zákrut. Do Araratu sme dorazili niečo pred 5, pofotili sa pri tabuli a vyrazili sme smer Jerevan.
Za chvíľku sme už boli v Jerevane, zaparkovali, odstrojili sa a vyrazili sme spoznávať krásy mesta. Videli sme námestie Republiky a neskôr v noci aj kaskádový komplex. Ráno síce bolo pre niektorých náročné, ale museli sme vyraziť, aby sme sa cez Gruzínsko opäť dostali do Turecka. Po peripetiách na hranici Turecka, kde sme strávili približne 2 hodiny, sme dorazili do mestečka Cildir, kde nám domáci poradil skvelé ubytovanie. Ráno sme pokračovali na juh, keďže naším cieľom bolo vidieť Ararat aj bližšie. Krásnou šotolinou sme obišli jazero Cildir a šli cez mesto Igdir až k mestu Dogubajzit. Tu už sme prekročili hranice tureckej časti Kurdistanu. Táto cesta vedie asi najbližšie k Araratu, takže panorámy boli úžasné. Skúšali sme sa dostať bližšie k Araratu smerom k iránskym hraniciam, ale na každej cestičke bol vojenský checkpoint. Keď na nás na poslednom mierili samopalom a po ukludnení situácie vysvetlili, že bez povolenia sa ďalej nedostaneme, pretože ide o nebezpečnú zónu, vzdali sme to a nabrali smer k jazeru Van. Na ceste, kde sme kopírovali iránske hranice, nás už zasiahla tma. Skončili sme v mestečku Muradie. Ráno sme pokračovali k jazeru Van. Jazero Van je slané bezodtokové jazero, má rozlohu 3713 km² a maximálnu hĺbku má 457 metrov. Nachádza sa v nadmorskej výške 1646 metrov nad morom. Celkovo na východe Turecka sme sa často pohybovali práve v takýchto výškach. Čas sa nám krátil a tak sme pomerne často využívali aj cesty prvej triedy, ktoré sú v Turecku naozaj skvelé. Ale na mape na juh od jazera Van ma zaujala cesta na mesto Baskale k iránskym hraniciam a pokračovala na juh k mestu Hakkari a kopírovaním hranice Iránu a Iraku až do mesta Sirnak. Vojenské checkpointy sme už ani nerátali, stáli sme každú chvíľu, ale cesta to bola úžasná. V mestečku Uludere, kúsok za checkpointom, sme sa stavili pri skupinke domácich, ktorí nás pozvali na čaj. Ľudia všade v Turecku boli skutočne milí, ale tu v Kurdistane snáď ešte milší. Hranice Turecka ich moc nezaujímajú a bežne chodia cez ne do Iraku a späť. Samozrejme, čo nás asi tak mohlo napadnúť. Po chvíľke sme ich teda požiadali, či sa s nimi do toho Iraku smieme pozrieť aj my. Súhlasili a tak sme si urobili krátku prechádzku po Iraku. Práve prechádzame hranicu do Iraku. Pokračovali sme do mesta Sirnak, kam sme dorazili už za tmy. Prvá zastávka na druhý deň bola v meste Sirt. Na pumpe nás pozvali na čaj a bol to veľmi zaujímavý zážitok, keďže sa k nám pridal Ari, ktorý nám v arabčine vysvetlil, že on je Arab a ostatní sú Kurdi. Rozhovor pomocou translátora s ním bol veľmi zaujímavý. Celý čas nás chceli hostiť a prehovárali nás, aby sme ostali, že sme ich hostia. Náš plán bol ale pevný a museli sme vyraziť. Rozlúčili sme sa s požehnaním a sľubom od nich, že Sirt je odteraz náš druhý domov a snáď sa vrátime. Vyrazili sme smer Nemrut Dagi. Po ceste sme si spravili pár fotiek pri tabuli mesta Batman. Kto by odolal? Tu sme prešli aj okolo mesta Diyarbakir a opustili Kurdistan. Nemrut Dagi je vrch v juhovýchodnej Anatólii vysoký 2150 metrov. Od roku 1987 je zapísaný v zozname svetového dedičstva UNESCO. Zaujímavý je aj tým, že na jeho vrchu v rokoch 69 až 34 pred Kristom Antiochos I, král Komagény, postavil nezvyčajný monument. Ten mal pripomínať jeho vlastnú slávu a slávu bohov. Bol to obrovský pomník bezvýznamného kráľa, ktorý sa sám radil medzi bohov a nesmrteľných. Odtiaľ naše cesty smerovali na juh do Göbekli Tepe. Göbekli Tepe je najstaršou známou ľudskou náboženskou stavbou a zároveň najstaršou známou stavbou zložitejšou ako Chatrč. Cez Gaziantep sme prešli smerom na Kahramanmaras a tu sme dnešnú etapu ukončili. Večer sme si všimli kopu rozpadnutých a zničených stavieb. Mesto Kahramanmaras bolo jedným z najviac zasiahnutých pri zemetrasení vo februári 2023 a veru to bol silný pohľad. Z Kahramanmaras sme už vyrazili smer Kapadokia. Táto lokácia sa tiež radila na našom zozname na popredné miesta.
Staré obydlia v skalách, kde vraj ľudia žili až do roku 1951 a ranné balóny. Keď ale chcete vidieť vypúšťanie balónov, musíte si privstať. Nám bolo doporučené byť na mieste ideálne o 5 ráno. Teplota bola 9 stupňov, čo po tých 40-kách, čo sme zažívali, bolo naozaj málo. No stálo to za to. Plán bol, že pozrieme balóny, pôjdeme dospať, ale nakoniec sme sa dohodli, že keďže chceme doraziť do Alánie za mojim kamarátom Zaferom, ktorý nás už čakal, vyrazíme rovno. Po ceste do Alánie sme mali naplánovanú zastávku v osade Kataliuk. Táto osada je vďaka svojej veľkosti považovaná za jedno z prvých miest na svete. Cez hory, ktoré chránia pobrežie pred zlým počasím, vedie na Alániu nádherná cesta, teda viedla. Ani tu pokrok nezastavíme, a tak časť tejto krásnej horskej cesty nahradili tunely a výhľady sú preč. Našťastie pomerne veľký úsek ešte nestihli zmodernizovať a ten sme si užili. Do Alánie sme dorazili po obede vo veľmi slušnom čase a ešte sme stihli aj kúpanie. Zafer nás pozval na večeru do hotela, kde pracuje, a po dňoch strádania sme si užili parádnu all-inclusive večeru. Večerná prechádzka a bar s naším tradičným Long Island Iced Tea iba urobil bodku za skvelým večerom. Tu sme mali naplánovaný deň voľna, takže nebudem komentovať, ako nám bolo ťažko. Oddychnutí, po dni voľna sme vyrazili smer Efes. Na pár fotiek sme sa stavili aj v mojom obľúbenom Beleku a skončili sme v mestečku Solčuk, kúsok od Efesu, pamiatky, ktorú sme museli navštíviť. Efes bolo staroveké grécke mesto v Malej Ázii. Okolie Efesu bolo osídlené už od roku 6000 pred Kristom. Je zapísaný v zozname Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Po prehliadke Efesu to bol už len kúsok do Izmiru. Mesto sme si prešli len zbežne a pokračovali smer Trója. Sem sme dorazili chvíľku po záverečnej, takže sme sa rozhodli ubytovať kúsok od vstupu a prehliadku Tróje odložiť na ráno. Ráno sme sa dozvedeli, že slávny trojský kôň je práve v rekonštrukcii, tak sme sa rozhodli ísť si pozrieť len múzeum. Niektoré časti boli skutočne úchvatné, ale čas je neúprostný. Takže na kone a smer Čanakale, trajekt do Európy, európske septembrové počasie, slnko, dážď a večer Sofia. Ráno už len skorý štart a diaľnica až na Slovensko. Veľký trip je za nami. Na záver by som rád zdôraznil, že cesta na Kaukaz bola nielen dobrodružstvom plných vzrušujúcich zážitkov, ale aj príležitosťou objaviť krásu a pôvodnosť tejto malebnej časti sveta. V spoločnosti motoriek BMW sme prekonali náročné terény a nezabudnutelné momenty strávili spolu. Dúfam, že táto cesta nezanechá len stopu na pneumatikách, ale aj v našich srdciach, ako nám poskytla nové perspektívy a inšpirácie. Ďakujeme, že ste nám umožnili zdieľať túto cestu s vami a tešíme sa na ďalšie dobrodružstvá, ktoré nám život prinesie.